Ahojte, dnes pokračujeme v strihu dámskych nohavičiek, konkrétne si spravíme zadný diel. Opäť začíname pomocnými čiarami z ľavej strany. Naznačíme si 1/4 obvodu sedu a následne 1/4 obvodu pásu, ako pri prednom dieli. Naznačíme si bočnú hĺbku sedu. Pozor, pri zadnom dieli spúšťame 7 cm dole. Od konca bočnej hĺbky sedu si opäť naznačíme 1/10 obvodu sedu -1 a 4 cm, ktoré si rozdelíme na polovicu. Pomocou rýsky si spustíme priamku, kde naznačíme hĺbku sedu a spojíme ju s naznačenou 1/4 obvodu pása. Zhora si odmeriame opäť 6 cm a 4 cm, ako pri prednom dieli. Vezmeme pravítko a spravíme opäť pomocou rýsky priamky. Pri prednom dieli sme 1,5 cm uberali, tu ich pridávame. Na naznačené body si spravíme priamky a na dolnej si naznačíme 4,5 cm ako pri prednom dieli a budeme spájať. Odmeriame si dĺžku, ktorú dáme na jednu polovicu. Následne na 1/4 a na 1/8. V prvej osmine si vyvýšime o 0,5 cm, v druhej osmine o 0,3 cm. A krivítkom sa snažíme spraviť oblúčik. Ja som to dala vlastnou rukou. Spojíme poslednú priamku a už budeme mať aj nohavičky hotové. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like a ak chcete vedieť, ako sa robia strihy, nezabudnite odoberať. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne mi napíšte na mail v popise videa. Ďakujem za pozretie.